Čo sa deje v mozgu dieťaťa, keď je smutné a keď je veselé? Výskumy v oblasti vývinu mozgu, napríklad z Harvard Center on the Developing Child, ukazujú, že mozog dieťaťa reaguje na emócie veľmi rozdielne. Keď je dieťa smutné, vystrašené alebo preťažené, aktivuje sa tzv. Emocionálny mozog, najmä amygdala. Mozog sa prepne do režimu prežitia. Dieťa vtedy nedokáže rozmýšľať, učiť sa ani spracovať vysvetľovanie. Naopak, keď je dieťa veselé a cíti sa bezpečne, aktivujú sa oblasti zodpovedné za učenie, pamäť a sociálne prepojenie. V tomto stave sa mozog najlepšie vyvíja. A teraz dôležitá otázka. Prebiehajú tieto procesy rovnako v rôznom veku? Nie. U malých detí ešte nie je dozretá časť mozgu, ktorá reguluje emócie. Až s vekom sa tieto mozgové prepojenia postupne spevňujú. Preto platí najprv emócia, potom učenie. Najprv bezpečie, potom výchova.